Príjemný, pekný deň, sledujete 24 podcast, ja som Lucia Stráňová. Dnes sa budeme venovať téme voľby verejného ochrancu práv. Tá by mala v parlamente zbehnúť 2. novembra o 11. hodine. Úrad je neobsadený od 29. marca, v hre sú 3 mená, 3 kandidáti. Jedným z nich je Marian Terek, Robert Dobrovodský, no a aktuálne sa budeme rozprávať s tretím z nich, Marošom Matiáškom. Ten je s nami v Prahe, takže sa budeme spolu rozprávať online. Pekný deň vám prajem, počujeme sa, dúfam, dobre. Dobrý deň, áno, ja počujem, dobre. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Matiáško je advokát, ktorý sa špecializuje na ľudské práva, ste právnym expertom, ste ex-predsedom Fóra pre ľudské práva, čiže téma ľudských práv vám vôbec nie je vzdialená, čiže asi aj to bol jeden z momentov, kedy ste sa rozhodli prijať túto nomináciu. Áno, áno, presne tak. Vlastne s možnosťou kandidovať som bol oslovený v lete, a to práve kvôli svojej špecifickej odbornosti v oblasti ľudských práv. Vyštudoval som vlastne právnickú fakultu, ale aj psychológiu a filozofiu, a potom som si v zahraničí v Utrechte spravil takú ľudskoprávnu špecializáciu. Tej problematike ľudských práv sa venujem dlhodobo a prakticky už v podstate nepretržito 15 rokov. Pôsobil som určitý čas na Európskom súde pre ľudské práva a v súčasnosti sa ako advokát špecializujem na zastupovanie obetí porušenia ľudských práv. A spolupracujem vďaka tomu s rôznymi mimovládnymi organizáciami alebo aj štátnymi orgánmi, a to ako na Slovensku, tak aj v Čechách. Bolo to dlhé rozhodovanie, keď prišla táto ponuka? Predsa len je to taká funkcia, kde rozhodujú aj poslanci, čiže sú tam aj rôzne politické okolnosti, ktoré nevie človek vždy ovplyvniť? Nebolo to úplne ľahké rozhodnutie, že by som vedel okamžite, že je to niečo, do čoho by som chcel ísť do tej voľby. Rozhodla primárne vlastne moja rodina a tie diskusie v rámci rodiny, a potom aj diskusie s kolegami, a s tým, že sme sa zhodli, že dáva zmysel skúsiť s určitou ponukou pred poslancov predstúpiť a s určitou víziou inštitúcie a ponúknuť vlastne určitú možnosť, akým by sa dala naplňať vízia a funkcia ombudsmana na Slovensku. Úrad ombudsmana u nás funguje od roku 2001. Posledné dve funkčné obdobia sme tam mali dámy. Tentokrát sa uchádzate v mužskom zložení, v triu, o túto funkciu. Čo sa týka tej vízie, vy už máte za sebou aj vypočutie na výbore ľudskoprávno v parlamente. Ak by ste mali možnosť zhrnúť nejak tú svoju víziu, alebo čo vám možno chýbalo doteraz v rámci fungovania úradu ombudsmana, čo vy by ste tam chceli priniesť, aby fungoval možno lepšie, alebo ten mal širší záber? Ja som vlastne v rámci vypočutia v Národnej rade, tak som predstavil taký 5-bodový plán, konkrétny 5-bodový plán, ako si predstavujem, že by mohla inštitúcia ombudsmana na Slovensku fungovať. A ten plán v určitej miere nadväzuje už na pôsobenie najmä pani Dubovcovej a pani Patakijovej, ale snažím sa vlastne posunúť tú víziu trošku ďalej. Tie základné body sa týkajú jednak určitých obsahových priorít a potom takých bodov, ako by mal podľa môjho názoru v ideálnom prípade ombudsman pôsobiť aj na Slovensku. Tie sa týkajú napríklad spolupráce, to je pre mňa veľmi dôležitý a kľúčový bod. Ombudsman nemal by byť politickým aktivistom, ale mal by byť subjektom, ktorý je schopný spolupracovať s inými orgánmi, najmä teda s orgánmi, ktoré majú za úlohu chrániť ľudské práva na Slovensku. To sú najmä teda komisárka pre práva osob s zdravotným postihnutím a komisár pre práva dieťaťa. A pokiaľ ide o tie obsahové priority, tak tie obsahové priority sa týkajú troch oblastí, ktoré som si vymedzil. A tie oblasti zodpovedajú určitým ľudskoprávnym výzvam, ktorým na Slovensku čelíme, a čelíme im dlhodobo. A zároveň vlastne aj kopírujú pôsobnosť ombudsmana, takže v podstate to, čo by mal ombudsman v ideálnom prípade aj robiť. A tá prvá oblasť, ktorej by som sa veľmi rád venoval, tak sa týka väzenstva. A v tomto kontexte vlastne je veľmi dôležité upozorniť na to, že na Slovensku nemáme úplne efektívny a funkčný mechanizmus monitorovania v podstate väzníc, takže pre Ústavu pre výkon trestu odňatia slobody a výkon väzby. A práve
inštitúcia ombudsmana by mohla byť takým subjektom, ktorý by zabezpečoval monitorovanie, systematické monitorovanie podmienok v tých priestoroch, kde dochádza k pozbaveniu osobnej slobody, a to je primárne teda kontext väzenstva. To súvisí s tým, že máme určitý dlh, a ten dlh sa týka toho, že neimplementovali sme tzv. Opčný protokol proti dohovoru OSN proti mučeniu, v rámci ktorého by mal vzniknúť tzv. Národný preventívny mechanizmus. A ja by som sa veľmi rád v prípade zvolenia zasadil o to, aby bol efektívne implementovaný tento opčný protokol, a zároveň tým národným preventívnym mechanizmom bola práve inštitúcia ombudsmana. A práve ten preventívny mechanizmus znamená tieto systematické monitorovacie návštevy. Takže to je prvá taká obsahová oblasť, na ktorú by som sa rád zameral. Tá druhá obsahová oblasť sa toho trochu dotýka, a tá sa týka oblasti psychiatrie a starostlivosti o duševné zdravie na Slovensku. A len napríklad, aby sme si dokázali predstaviť ten kontext, tak oblasť psychiatrie je dlhodobo zanedbávaná podľa môjho názoru, a napríklad Slovensko je poslednou krajinou v Európe, kde dochádza na psychiatrii k umiestňovaniu ľudí do klietok, do sieťových postelí. To bola veľká téma inak pred pár týždňami a mesiacmi na Slovensku, veru? Áno, áno, áno. A je tých sieťových postelí na Slovensku niekoľko desiatok, a myslím si, že tú prax musíme zmeniť. Takže to je niečo, na čo by som sa veľmi rád zameral, a práve v tejto oblasti aj veľmi intenzívne spolupracoval napríklad s pani doktorkou Stavrovskou, ktorá je komisárkou pre práva ľudí so zdravotným postihnutím. A tretia téma, na ktorú by som sa rád zameral, sa týka sa sociálneho vylúčenia, týka sa chudoby, a problém vlastne chudoby, sociálneho vylúčenia je problémom rôznych skupín na Slovensku. Sú to marginalizované komunity na Slovensku, ale aj iné skupiny. Môže sa to dotýkať, povedzme, matiek samoživiteľiek alebo seniorov. Takže veľmi rád by som sa zameral na určitú citlivosť vo vzťahu práve k týmto skupinám, a na to, aby inštitúcia ombudsmana skutočne veľmi citlivo posudzovala práve podnety, ktoré prichádzajú z oblasti práv Rómov a z oblasti vlastne problematiky marginalizovaných komunít, a potom vlastne z oblasti aj chudoby ako takej na Slovensku. Čo sa týka týchto priorít, poslanci si to určite vypočuli. Tá debata vraj bola vcelku konštruktívna na tom výbore. Máte aj pocit naozaj, že je záujem teda túto tému vyriešiť a zvoliť kandidáta alebo teda nového šéfa úradu? Plus teda, že naozaj je aj záujem byť vám nápomocný práve aj v týchto veciach, lebo tam sa mnohým veciam nevieme vyhnúť alebo ich vyriešiť bez toho, aby tam bola aj súčinnosť často aj s vládou, prípadne potom s poslancami. To sú vlastne dve otázky. Tá prvá otázka, že či si myslím, že je záujem zvoliť ombudsmana. Myslím si, že áno. A myslím si, že sa aj podarí zvoliť ombudsmana. A to je dobré, lebo tá situácia, kedy 7 mesiacov nemáme obsadenú pozíciu a ombudsmana, je dlhodobo neudržateľná, a nie je to určite dobrá vizitka pre Slovensko. Takže myslím si, že ten záujem je zvoliť a že zvolený bude. Pokiaľ ide o tú spoluprácu, tak tá spolupráca je nesmierne dôležitá. Ombudsman nie je subjektom na Slovensku, ktorý by mal napríklad legislatívnu pravomoc. V iných štátoch to inak je taká pravomoc je, a na Slovensku ombudsman ju nemá. Takže on v podstate závislí na tej spolupráci a na tej diskusii aj s ostatnými orgánmi štátnej správy, s ľuďmi z exekutívy. A v tomto ohľade si myslím, že tá spolupráca v budúcnosti bude určite intenzívna a bude aj možná. A dokonca si myslím a som presvedčený, že vo veľa témach už tá spolupráca existuje a je možné ju aj prehlbiť. Napríklad problematika marginalizovaných rómskych komunít. Tak tá problematika je veľmi široká, ale týka sa povedzme prístupu k vode, týka sa povedzme sociálneho bývania, týka sa povedzme segregovaného vzdelávania. A to sú podľa mňa všetko témy, ktoré
sú riešené aj na úrovni našej exekutívy, respektíve legislatívcov, poslancov a poslankyň, a myslím si, že je záujem tie témy efektívne riešiť. Čo sa týka tej legislatívnej právomoci, to je vec, o ktorej sa tak priebežne diskutuje aj na Slovensku, či by mal alebo nemal mať verejný ochranca práv zákonodárnu iniciatívu. Vy si teda myslíte, že by to možno nebolo na škodu veci, ak by ste mohli vstupovať aj takýmto spôsobom? Úplne rovnakú otázku som dostal v rámci vypočutia na výbore. Osobne nemám na to veľmi silný názor. Nemyslím si, že by to bolo niečo, čo by bolo a priori zlé a nevhodné. Ani si nemyslím, že by to bolo niečo, čo by bolo pre pozíciu ombudsmana nevyhnutné. Pozreli do napríklad ústav, to je zaujímavé, vlastne do ústav, ktoré sú tie posledné vlastne vôbec na planéte, na svete. To sú ústavy väčšinou štátov z Južnej Ameriky, tie prijímajú vlastne úplne nové ústavy. Tak v tých nových ústavách, ktoré sú z roku 2009, povedzme z roku 2011, teraz sme mali vlastne návrh ústavy v Čile, tak vo všetkých týchto ústavách je pozícia ombudsmana zadefinovaná, ale zároveň je tiež zadefinovaná práve aj táto legislatívna pravomoc. A to je veľmi zaujímavé, že skutočne sa zdá, že ten trend ide týmto smerom vo svete. Takže z tohto ohľadu vlastne nevidím dôvod, prečo by napríklad nemohol mať zákonodárnu iniciatívu. Na Slovensku zákonodárnu iniciatívu majú teda primárne teda buď to poslanci, respektíve vláda, ale napríklad, ak by sme sa pozreli už len na Českú republiku, tak v Českej ústave má zákonodárnu iniciatívu aj samosprávny celok. Takže tie možnosti, tie rôzne módy, ako by sa to dalo vyriešiť, vlastne existujú, dá sa inšpirovať zahraničí a nezdá sa, že by to spôsobovalo nejaké problémy. Toto bude zaujímavá debata možno naozaj po tom, čo bude verejný ochranca práv zvolený, že či bude na toto politická vôľa aj v našom politickom priestore. Čo sa týka zákona o verejnom ochrancovi práv, tam vidíte priestor na nejaké vylepšenia, čo sa týka kompetencií, riešenia podnetov, alebo v zásade tak, ako je naformulovaný, aktuálne ten zákon je dostatočný? V princípe si myslím, že ten zákon je dostatočný z môjho pohľadu. Osobne by som ale uvítal vlastne dve zmeny. A tá prvá zmena sa týka, ako som o tom hovoril, vo vzťahu k väzenstvu, tak to je vlastne vyslovene formulovaná, uznaná možnosť vykonávať monitorovacie systematické návštevy. A druhá možnosť, tá je už skôr na väčšiu diskusiu, ale osobne ju považujem za veľmi dôležitú, a to je možnosť ombudsmana iniciovať súdne konanie. Napríklad v Českej republike, ak by sme si zobrali zase za inšpiráciu Českú republiku, tak ombudsman má možnosť v Čechách podávať tzv. Žaloby vo verejnom záujme. A to je niečo, čo je veľmi inšpirujúce, a myslím si, že to môže byť aj cesta, a akým spôsobom by bolo možné trošku posunúť ten zákon, ten slovenský zákon o verejnom ochrancovi práv a zefektívniť činnosť ombudsmana. Skrátilo by to z vášho pohľadu aj tú dĺžku konaní pri niektorých tých prípadoch, ktoré teda sa dostanú na stôl verejného ochrancu práv? Možno áno, možno nie. Ťažko to povedať. Myslím si, že problematika dĺžky konaní je to určite problematika, ktorá je závažná, a to závažná najmä svojím rozsahom, ale z toho ľudskoprávneho hľadiska to nie je vôbec najdôležitejšia problematika. Ide skôr o viac menej technickú záležitosť, ktorá sa týka fungovania súdnictva na Slovensku, a boria sa s tým problémom rôzne štáty, aj povedzme štáty, ktoré majú oveľa viacej zdrojov k dispozícii, povedzme napríklad Taliansko. Takže skôr je to taká technická administratívna záležitosť a skôr podľa mňa vyžaduje systémovú reformu, ale systémovú reformu v zmysle reformy súdnictva. Takže podľa mňa vlastne ten vstup ombudsmana do tejto problematiky je určite dôležitý a vyplýva aj z pôsobnosti, ale osobne si nemyslím, že to je kľúčový problém, ľudskoprávny problém na Slovensku. Čo sa týka zvyku ľudí obrátiť sa na tento úrad, vyzerá, že si ľudia celkom navykli, už aj viac rozoznávajú, s čím sa majú, nemajú obrátiť na tento úrad. Na druhej strane, je podľa vás úrad dostatočne dostupný ľuďom, tým, že naozaj centrála je v Bratislave, regionálne pobočky nemáme. Disponuje úrad takým mobilným vanom, kde nejaká mobilná kancelária, ktorým zvykli aj pani ombudsmanky, chodiť do regiónov. Toto je dostatočné, alebo naozaj možno aj viac zviditeľnenie sa alebo vyššia dostupnosť a výjazdovosť do regiónov je vec, ktorú by ste robili?
Viem, že prebiehala diskusia o tom, že či otvoriť, neotvoriť napríklad zastúpenia kanceláriu v Košiciach, do akej miery by to dávalo zmysel. Je to samozrejme otázka zdrojov. Myslím si, že ak by boli k dispozícii zdroje, tak napríklad regionálna kancelária v Košiciach, prípadne ideálne tri regionálne kancelárie, jedna ešte na strednom Slovensku, tak by to bola ideálna situácia. Na druhú stranu, ale ak by sme sa opäť pozreli vlastne na to, ako fungujú inštitúcie ombudsmana v zahraničí, napríklad len v Českej republike, tak tie pobočky nie sú. Je proste jedna centrála a tiež to nespôsobuje žiadny výrazný problém. Takže v zásade myslím si, že nie je to nevyhnutné. Čo by bolo ale veľmi fajn podľa mňa, tak ombudsmana ako inštitúciu sprístupniť. A to najmä sprístupniť z hľadiska možnosti podávania podnetu. Takže možno sa zamerať na to, ako zjednodušiť podanie podnetu, pokiaľ by bol taký podnet podávaný napríklad online, a ako zjednodušiť vlastne vôbec prístup potom prípadne aj k právnikom kancelárie. Tu si viem predstaviť napríklad spoluprácu s Centrom právnej pomoci, ktoré jednotlivé pobočky v regiónoch má, tak nastaviť možno nejaké fungovanie tak, aby prostredníctvom Centier právnej pomoci bolo možné kontaktovať aj právnikov a právničky ombudsmana. Takže myslím, že existujú rôzne možnosti, ako by sa dal tá sprístupnosť vlastne zvýšiť a zlepšiť. Čo sa týka tej spolupráce, to je často problém v rámci Slovenska. Máme tu komisára pre zdravotne znevýhodnených, máme tu komisára pre deti, máme tu Centrum právnej pomoci pre medzinárodnú ochranu detí, máme tu rad ombudsmana. Malo by podľa vás zmysel možno mať nejaké také jednotné sídlo, kde by ste sedeli viac menej ako keby aspoň v jednej budove, pretože ono tie podnety niekedy spolu súvisia, prípadne sa ľudia obrátia na vás, ale vy viete vyhodnotiť na základe konania, že to patrí napríklad k pani Stavrovskej alebo k pánovi Mikloškovi a vlastne by ste si ich vedeli tak flexibilnejšie posúvať. Či nemyslíte si, že práve nejaké jednotné sídlo by bolo riešením takéto spolupráce? Nie som si tým úplne istý, nie som o tom presvedčený. Koniec koncov sú to samostatné inštitúcie, ktoré by si mali udržať aj tú samostatnosť a do určitej miery vlastne aj nezávislosť, a to aj v takomto fyzickom priestorovom zmysle, podľa môjho názoru. Na druhú stranu je ale pravda, že ak príde sťažovateľ, povedzme, na úrad verejného ochrancu práv, ale je to skôr v pôsobnosti komisárky, musí sa vlastne presúvať cez celú Bratislavu, tak to nie je úplne vhodné. Na druhú stranu nie som ale úplne si presvedčený, nie som presvedčený o tom, že by povedzme jedna spoločná budova bola tým ideálnym riešením. Skôr si predstavujem tú spoluprácu v inej podobe. A to skôr si predstavujem tú spoluprácu v podobe vytvorenia jednej platformy, kde by bolo možné sa systematicky stretávať, a to na úrovni komisárky, komisára a ombudsmana, a potom zároveň na úrovni povedzme vedúcich určitých oddelení a odborov tematicky, aby nedochádzalo nutne k nejakému prekrývaniu tematického, a keď už dochádza, čo je nevyhnutné, tak aby dokázali vlastne tie jednotlivé inštitúcie spoločne spolupracovať. A pokiaľ ide o zdieľanie podnetov, tak si myslím, že je to tiež otázka nejakej vzájomnej dohody, možno vytvorenia mechanizmu, akým spôsobom by bolo možné vlastne človeka, ktorý prichádza s takým podnetom a prípadne by mal potom byť odkázaný doradčiť pani doktorke Stavrovskej, tak ako mu napríklad pomôcť s tou dopravou, prípadne mu zabezpečiť takú dopravu. A to je podľa mňa otázka vlastne vzájomnej komunikácie a dohody aj povedzme s komisárkou alebo s komisárom potom. Čiže tam už niekedy naozaj stačí len taká človečina do toho. Človečina, presne tak. Čo sa týka financií, vy ste to tam tak načkrtli, keď sme sa bavili o tých regionálne prípadných pobočkách. Financie sú to, čo limituje aj výkon úradu v prípade. Vy máte nejaké personálne podmienky a možnosti aj v rámci zákona, máte nejaký rozpočet. Viete si predstaviť, že by ste v prípade zvolenia možno apelovali na to, aby sa vedela aj tá kompetencia úradu rozšíriť, aby ste vedeli riešiť možno viac podnetov, aby ste mali viac ľudí, že by bolo treba posilniť aj kapacitne, aj finančne tento úrad? To je otázka, na ktorú úplne neviem dať teraz jasnú odpoveď, pretože nie som úplne detailne zoznámený
s tými potrebami tohoto charakteru, ekonomického charakteru, a do akej miery je ten rozpočet skutočne našponovaný. A tá informácia, ktorú mám, a tak je informácia takého nepriamého charakteru, a to, že ten rozpočet našponovaný skutočne je. A že v rámci toho rozpočtu určité činnosti, aké ja rád by som organizoval, napríklad v podobe určitých ľudskoprávnych sympózií, stretnutí pre odborníkov, tak nie je úplne reálna. Takže z tohto hľadiska by dávalo zmysel, ak by sa mi to potvrdilo, že určite by som sa pokúsil zabojovať o navýšenie toho rozpočtu a posilniť kapacity inštitúcie. A to s ohľadom aj na to, že dúfajme, že teda v budúcnosti skutočne bude možné vykonávať tie monitorovacie a systematické návštevy, takže aj v tomto ohľade by bolo vhodné tú kapacitu posilniť, a prípadne ak by sme uvažovali o rozšírení pôsobnosti napríklad vo vzťahu k podávaniu žalôb a podobne. Takže v tomto ohľade áno, asi by som vstúpil teda do rokovaní a skúsil by som vyrokovať viacej peňazí. Tu sa to potom tak aj trošku bije, lebo ten úrad sa naozaj snaží byť čo najnezávislejšie od politikov. Na druhej strane sú to práve politici, ktorí rozhodujú o tom, koľko peňazí vám dajú, či vám dajú. Nevždy sa politikom páčilo, keď verejné ochrankyne práv upozorňovali na niektoré systémové chyby. Mali sme tu sterilizácie rómskych žien či raziu v Moldave nad Bodvou, a to boli veci, ktoré sa nestretli s pochopením práve u vládnúcej garnitúry, čiže nebude toto naozaj také ťažké sústo, že na jednej strane naozaj si zachovať tú nezávislosť a takú tú silu, že nebudem sa bať upozorňovať, aby mi nestopli peniaze, a na druhej strane vybojovať viac peňazí pre úrad? To je veľmi dobrá otázka. To je vlastne takéto nekonečné napätie vlastne medzi tou povahou inštitúcie ombudsmana a potom tou verejnou mocou, pretože tá inštitúcia ombudsmana je skutočne tým, kto má upozorňovať na ľudskoprávne prešlapy, má prípadne navrhovať riešenia, a ono vlastne už vlastne tá štruktúra je konfliktná sama o sebe. To najhoršie, čo by sa nám mohlo na Slovensku stať, že by bol ombudsmanom niekto, kto by bol servilný voči moci, kto by bol pasívny. A to si myslím, že by bola veľmi zlá cesta. A preto na jednu stranu myslím si, že ombudsman by mal byť nezávislý. A tú nezávislosť si strážiť. A zároveň ale tá komunikácia, aj pokiaľ ide teda o rozpočet, je nevyhnutná. A tu sa dá snad len apelovať, pretože ombudsman sám od seba samozrejme nedokáže rozhodnúť o dostatočnej alokácii zdrojov. Ale môže apelovať práve na to, že inštitúcia ombudsmana je ústavnou inštitúciou a má v demokratickej spoločnosti veľmi výrazné miesto. A je vlastne v záujme každého, kto reprezentuje verejnú moc, aby taká inštitúcia bola funkčná. Takže skôr by šlo o tú diskusiu, o to vyjednávanie, o ten apel na univerzálnu ochranu ľudských práv, ktorá nepozná politickú príslušnosť. Takže to by bol asi môj postoj v princípe. Uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú naši politici, či dokážu v tomto, tak ako sa hovorí, prekročiť svoj tieň, lebo vždy je otázka peňazí ošemetná, ak niekto pýta viac. Na druhej strane, ale teda chceme, aby úrady fungovali, zrejme sa nedá robiť veľa muziky za málo peňazí. Čo sa týka tohto nastavenia, nedáme, aby som sa neopýtala, máme tú situáciu, že 7 mesiacov nemáme verejného ochrancu práv. Dôvodom je zákon, ktorý vlastne práve pri tejto funkcii určil, že dňom vymenovania po 5 rokoch aj pani Patakijová skončila, stalo sa nám teda, že nebola voľba, neboli kandidáti. Je toto vec, ktorú by sme mali zmeniť? Je tu teraz diskusia o tom, či to urobiť zmenou ústavy. Niektorí sa tvária, že možno by stačila zmena zákona. Ako to vy vnímate? Vnímam to osobne tak, že nemyslím si, že je úplne zmena ústavy, a vlastne ten návrh počíta s tým, že by ombudsman zostával vo funkcii v podstate do doby, než je zvolený nový ombudsman, respektíve ombudsmanka. Osobne si nemyslím, že je takáto zmena nevyhnutná. Ono to má svoje pre aj proti. Akože rozumiem vlastne tomu, prečo ten návrh je predkladaný a má svoje rácio. Ale takisto má svoje rácio aj to, prečo ten systém na Slovensku je nastavený tak, ako je nastavený. Lebo pretože si môžeme predstaviť, ja som vlastne pred chvíľkou hovoril o niekom hypoteticky, niekom, kto by bol servilný vo vzťahu k vládnej moci, kto by bol vlastne pasívnym ombudsmanom. A v takomto prípade vlastne by tá vládna moc a verejná moc mohla v podstate takú osobu držať v tej funkcii, napriek tomu, že už to funkčné obdobie skončilo. Takže a toto je to riziko, ktoré možno by bolo tiež dobre pomenovať. Takže snažíme sa nájsť určitú
určitú rovnováhu, určitý balanc. A ten balanc, či už to bude tá úprava, ako je dneska, kedy teda hrozí riziko, že dlhodobo nebude to miesto obsadené, alebo práve naopak môže hroziť vlastne iné riziko. A obidve by som položil na rovnakú stranu nejakej pomyselnej misky váh. Takže nemyslím si, že je úplne nevyhnutné tú situáciu meniť povedzme ústavnou zmenou alebo zmenou zákona, ale takisto sa aj ani nebránim. Takže v tomto si myslím, že by bolo dobré, aby rozhodla demokratická väčšina. Má to proste svoje pre aj proti. Počkáme si na rokovanie parlamentu, ako to dopadne. Zatiaľ to vyzeralo, že naprieč politickým spektrom v zásade je zhoda, že by to chceli zmeniť, pretože tých 7 mesiacov sa ukázalo, že je veľmi dlhá doba. Na stole vás čaká v prípade zvolenia viac ako 520, už možno aj sa blížime k 600 podnetov, takže bude to tvrdý nástup do funkcie vysporiadať sa s takmer 600 spisov. Bude. Na druhú stranu, ale... Neobávam sa toho. Som advokát a záplava spisov je mi svojím spôsobom vlastne vlastná a záplava vlastne prípadov. Takže myslím, že sa to zvládnuť dá. Bude veľmi dôležité potom vlastne s kolegami, právničkami a právnikmi Kancelárie verejného ochrancu práv si nastaviť určitý taký režim podľa mňa prvých pár mesiacov a systematicky začať vlastne riešiť tie podnety, ktoré prišli ako prvé, respektíve ktoré vyžadujú urgentné riešenie. Takže vytvoriť si nejaký mechanizmus, nejakú logiku a postupne vlastne v priebehu tých, predpokladám, že to je možno práca na niekoľko mesiacov, možno až na pol roka, pretože samozrejme budú paralelne prichádzať nové podnety a nové výzvy. Takže myslím si, že toto obdobie plus minus, dajme tomu 6 mesiacov, sa to s prehľadom zvládnuť dá, ale bude nutné sa teda na to pripraviť a nastaviť si teda ten mechanizmus na to zvládnutie. V prípade, že sa tam vyskytnú spisy, kde boli nejaké lehoty, tam ale predpokladám, že naozaj ten úrad fungoval, aj keď tam nebol šéf, že tí ľudia sú príčetní a aj tá práca to dokazuje, že boli tam nejaké pracovnoprávne spory, kde sa ľudia len do nejakých 30 napríklad mohli obrátiť na súd a podobne. Čiže nemôže tam byť ukrytý aj nejaký takýto taká našľapná mina, ak by som to povedal, že niekto môže mať pocit, že pre nefunkčnosť úradu nedostal odpoveď, premeškal nejakú lehotu. Čo potom s tým, ako sa s tým vysporiadať? Ja dúfam, že v princípe nie. Asi sa to úplne vylúčiť nedá, ale v zásade pozícia ombudsmana je pozíciou, aj pokiaľ dáva vlastne stanoviska a odpovede na podnety, tak sú tu v princípe odporúčania. Takže ombudsman nie je niekým, kto rozhoduje autoritatívne. Takže aj ak to odporúčanie nezaznelo kvôli práve tomuto problému, že nebol ombudsman zvolený, tak stále ten človek mal možnosť a mal by možnosť riešiť tú svoju situáciu aj inou cestou. Iba by nedostal, povedzme, to stanovisko, ktoré by mu mohlo prípadne pomôcť. Čo sa týka tej diskusie v rámci parlamentu, máte teda naozaj pocit, vy ste boli celkom optimista, že to bude zvolen, že bude zvolený teraz kandidát, čiže máte pocit, že ak sa nič nepredvídateľné nestane aj v tejto turbulentnej politickej situácii, že najneskôr od 1. decembra by sme teda mohli mať verejného ochrancu práv? No ja dúfam, že áno. Myslím si, že je na čase. Takže ja som tomto, áno, optimista, alebo realista. Ja by som rád povedal, že som realista. Bude zvolený, dúfam. Dúfame aj my, samozrejme, tá diskusia v parlamente momentálne beží. Čo sa týka tých šancí, vy sa v podstate všetci traja kandidáti sme zistili, že poznáte, hýbete sa aj v ľudskoprávnych témach a v oblasti práva. Čiže z vášho pohľadu, po tých dlhých diskusiách, kde bol problém sa shodnúť na nomináciách, dá sa povedať, že naozaj je to dobrá trojka, z ktorej sa dá vyberať. Čiže ak by ste aj neúspeli, vy bol by ktorýkoľvek z tých dvoch kandidátov dobrou voľbou? Určite áno. Tam vlastne tá odbornosť je jasná. Sme vlastne dvaja kolegovia, ktorí prichádzame do tej voľby ako právnici. Tretí kolega prichádza síce nie ako právnik, ale ako niekto, kto zase pozná to fungovanie tej inštitúcie znútra, čo je samozrejme výhoda. A túto výhodu zase my dvaja kandidáti nemáme, takže každý kandidát, myslím si, že ponúka trošku inú víziu fungovania
inštitúcie ombudsmana. Myslím, že každý kandidát má aj trošku iný životný príbeh, aj pokiaľ ide o ochranu ľudských práv. Takže je to, myslím, že pestrá kandidátka a snáď poslanci výberu. Budeme dúfať, čo sa týka tej voľby, tá bude v útorok. Vy prípadne prídete aj osobne si to pozrieť? Nie som si ešte 100% istý kvôli z rodinných dôvodov, ale dúfam, že áno. My dúfame hlavne, že to teda nebudú poslanci posúvať, lebo opäť sa tam mleli v parlamente veci a posúval sa program. Voľba ako taká teda je už zrejmá. Čo sa týka tých prvých krokov, ak by ste boli zvolení, dá sa povedať naozaj, že asi musíte sa zoznámiť s tým úradom, s ľuďmi, ale asi prvá vec bude naozaj tie podnety začať riešiť zrejme. Presne tak. Úplne prvá vec, ktorú si predstavujem, keď si vizualizujem ten prvý deň v prípadnej funkcii, tak myslím si, že okamžite je nutné sa s tímom právničiek a právnikov kancelárie dohodnúť na spôsobe riešenia tých podnetov, ktoré tam sú. Takže vytvoriť ten mechanizmus, o ktorom som hovoril, a to podľa mňa je úloha prvého dňa, prvých dvoch dní, a okamžite vlastne začať ich riešiť. Čo sa týka ešte úradu ako takého, ľudia si už zvykli, zdá sa, že už sa zlepšuje aj pomer tých podnetov, kedy sa oprávnene obrátia na úrad, kedy už vedia, s čím majú, s čím nie. Dá sa ale povedať, že vidíte možno ešte nejaké rezervy v tom, aby bol úrad prístupnejší, čo sa týka možno nejakej komunikácie pre tie mladšie ročníky, ktorí komunikujú veľa cez sociálne siete a cez internet, alebo toto máte pocit, že je celkom dobre zvládnuté v rámci úradu aktuálne? Vlastne v súčasnosti má úrad takú novú vizuálnu stránku, takže tá je moderná, mne príde moderná, takže snažil sa úrad ísť s týmto smerom. Pokiaľ ide o prítomnosť, povedzme napríklad na sociálnych sieťach, tak tam si myslím, že je to slabšie. Tam určite je priestor pracovať najmä teda s mladšou generáciou intenzívnejšie. Tie možnosti sa ponúkajú viaceré. Nám sa osvedčilo vlastne v práci práve s deťmi, prípadne aj s ľuďmi s mentálnym postihnutím, tak taký veľmi zase taká kus človečiny v tom, a to sú také videá, také priame videá, prípadne takou komiksovou podobou, vlastne oslovovať, informovať o tom, že aké je vaše právo, a oslovovať ich, na koho sa môžete obrátiť. Takže to je niečo, na čom by sme mohli prípadne v budúcnosti zapracovať, tú prístupnosť určite zvýšiť. Zároveň je veľmi fajn podľa mňa v rôznych situácia, to sú najmä prípady, kedy dochádza k zásahu do osobnej slobody, a to sú tie priestory, kde sa povedzme vykonáva trest odňatia slobody, väzba, alebo aj povedzme psychiatrické nemocnice, alebo aj zariadenia sociálnych služieb. Tak myslím si, že by bolo veľmi fajn, aby v takýchto priestoroch existoval nejaký základný leták, ktorý by informoval o činnosti ombudsmana, o tých možnostiach podať podnet, využiť to ako svojím spôsobom sui generis taký sťažnostný mechanizmus na ochranu práv. Takže aj týmto smerom by bolo možné ísť. Potom určite by bolo fajn, aby sme možno viacej pracovali aj s jazykmi národnostných menšín. Bolo by veľmi fajn, aby sme sa zamerali v budúcnosti aj napríklad na romštinu. To bude veľmi zaujímavé. Ja sa až tak teším, keď som na všetkých troch dnes počúvala, že taký nový vietor a koľko energie máte všetci, a ktorú do toho chcete vložiť. Uvidíme, či aj poslanci budú teda dostatočne rozhodní a energicky, aby vyriešili tento pad, ktorý tu už máme 7 mesiacov. Pán Matiaško, ja vám veľmi pekne ďakujem, že napriek tomu, že ste v Prahe, ste si našli na náš čas a po pracovných povinnostiach ste sa s nami porozprávali. Držím vám palce, tak ako aj ďalším dvom kandidátom vo voľbe. Verím, že sa ešte niekedy budeme počuť a uvidíme, či ako s víťazom, alebo teda ako z jednou stran, ktorá minimálne chcela úrad zlepšiť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem pekné popoludne. Ďakujem a ja vám. Milí diváci, 24 podcast, ktorý ste počúvali, predstavil troch kandidátov na funkciu verejného ochrancu práv. Voľba by mala byť 2. novembra o 11. Necháme sa prekvapiť, ako poslanci rozhodnú, a verím, že sa potom porozprávame aj s novým, už potom vymenovaným verejným ochrancom práv. Prajem vám krásny deň, príjemné počúvanie a pozeranie aj na budúce.